Ahoy. Ahoy. Ano. Ano. Nie. Nie. Ďakujem. Ďakujem. Prepáčenie. Prepáčenie. Jeden. Jeden. Dva. Dva. Ahoj. Áno. Nie. Ďakujem. Prepáčenie. Jeden. Dva. Tri. Tri. Štyri. Štyri. Päť. Päť. Šesť. Šesť. Sedem. Sedem. Osem. Osem. Deväť. Deväť. Tri. Štyri. Päť. Šesť. Sedem. Osem. Deväť. Desať. Desať. Koľko? Koľko? Meno. Meno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobrý večer. Dobrý večer. Hore. Hore. Dole. Dole. Desať. Koľko? Meno. Dobré ráno. Dobrý večer. Hore. Dole.